Španielske dane z nehnuteľnosti sú vraj šialené. Ale je to tak? Rozobral som ich na drobné, aby si to vyhodnotil sám. Kúpa. Na Slovensku platíš 23% DPH, ktorá je spravidla započítaná v cene nehnuteľnosti. V Španielsku sú ceny novostavieb uvádzané bez daní, takže dane si k cene musíš pripočítať. DPH na novostavby v Španielsku je 10%, plus zaplatíš tzv. Kolkovné vo výške 1,2%. Tržba. Na Slovensku platíš ročne rádovo 100 až 200 eur daň z nehnuteľnosti. Táto daň sa pohybuje v Alicante alebo v Malage do 0,7% z katastrálnej hodnoty nehnuteľnosti. Tá je rádovo o tretinu nižšia ako tá trhová. A tu pozor, pokiaľ svoju nehnuteľnosť neprenajímaš a zároveň v nej ani trvalo nebývaš, platíš daň z tzv. Fiktívneho prenájmu nehnuteľnosti. Tento fiktívny príjem je vo výške 1,1% z katastrálnej hodnoty nehnuteľnosti a ten je zdanený 19%. Predaj. Ak predáš na Slovensku do 5 rokov, platíš daň z príjmu 19% a 14% odvody do zdravotnej poisťovne. Ak predáš po 5 rokoch, daň neplatíš. V Španielsku, ak predáš kedykoľvek, platíš 19% daň a zároveň daň z nárastu hodnoty pozemku, ktorý pod budovou vlastníš. Je vo výške od 0 do 30% v závislosti od toho, ako dlho si majiteľ. Prenájom. Platíš daň z príjmu 19% v oboch štátoch rovnako. Aj v Španielsku si vieš na zníženie dane do nákladov započítať podobné položky ako na Slovensku. Tak čo, stále myslíš, že dane v Španielsku sú extrémne? Sleduj ďalšie videá, kde vyvraciam mýty, ktoré odradzajú ľudí od kúpy apartmánov pri mori.